si boli vedomi, že to tak nie je. Žili vedome v blude, aby nenarušili svoje pohodlie. Za komunizmu to bol štátom vnúcovaný životný štýl. A pre všetkých účastníkov tohto štýlu to bolo na potupu. Do tohto nášho pohodlia vstupuje Kristus a svojim svätým duchom spôsobí, že v niekom sa ozve svedomie a na adresu bludu otvorene povie: toto pravda nie je. Týmto vyjadrením spôsobí také rozdelenie, o akom hovorí Kristus v Evanjeliu. Lebo odteraz sa 5 ľudí v jednom dome rozdelí. 3 proti 2 a 2 proti 3. Rozdelia sa otec proti synovi a syn proti otcovi. Matka proti dcére a dcéra proti matke. Svokra proti neveste a nevesta proti svokre. Na bludoch a nepravde sa trvalý pokoj budovať nedá. Kristus doniesol iný druh pokoja, postavený na pravde, spravodlivosti a láske. Aj dnešné ideológie obsahujú veľa bludov, čo sú v rozpore s prirodzeným poriadkom a v konflikte so zdravým rozumom. Aj dnes máme veľa pokušení, ba dokonca aj veľa spoločenských tlakov žiť vedome v nepravde a tváriť sa pritom, že sme v službách pravdy. Vedzme, že tomu podľahnuť by bolo pre nás veľkou hanbou. Tu je týždňová výzva. Milí priatelia, snažme sa pokojne, ale jednoznačne odmietnúť každú do očí bijúcu nepravdu, ktorú nám svet ponúka, alebo dokonca vnúcuje. Veľa bludu sa dá vnúcovať aj pomocou takých ušľachtilých pojmov, ako je inklúzia či tolerancia. Príjemné leto s Rádiom Lumen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa.